V Mestskom múzeu a galérii v týchto dňoch vystavuje svoje obrazy člen holíckého klubu amatérských výtvarníkov Genesis Jozef Chrena. Výstavu nazvanú Maľby v spolupráci s autorom pripravilo oddelenie kultúry a športu mesta Holíč. Na vernisáži 26. marca sa spolu s rodinnými príslušníkmi, autorovými priateľmi zúčastnili aj predstavitelia mesta, návštevníci z Holíča a okolitého i vzdialenejšieho regiónu. V kultúrnom programe sa predstavili žiaci hudobného odboru Simona Šromová, Natália Skalová a Michal Kadlec, ktorých hrou na klavíri sprevádzala učiteľka Denisa Meteličková. Po úvodnom privítaní Hanou Galkovou sa prítomným prihovoril primátor Zdenko Čambal. Okrem iného ocenil, že po 5 rokoch od účasti na výtvarnom happeningu majú Holíčania možnosť opäť obdivovať práce tohto významného záhoráckého výtvarníka, ktorého je aj on veľkým priaznivcom. Najväčší abstraktný obraz, čo tu mám, je tu z Manhattanu napríklad, tu on napravo, a to som mal pred 5 rokmi na Manhattane výstavu a tam som si skice robil, asi 18 dní som tam bol vtedy. Tu poloabstraktná malba, je to, není to abstraktná, poloabstraktná, tak to som potom jako doma vytvoril také on dojmy z toho Manhattanu, také spojitosti sú tu. Je tam socha slobody zakomponovaná, teda mrakodrapy a všetko je tam také typické pre Manhattan. So životom a dielom vystavujúceho autora bližšie oboznámil kurátor výstavy, riaditeľ Záhorskej galérie v Senici Štefan Zajíček. Jozef Chrena je predovšetkým výtvarník krajinár. Často navštevuje Vlkolínec, rád však stvárňuje aj motívy zo Záhoria, vrátane Holíča, ktoré sú neoddeliteľnou a podstatnou časťou jeho výstav. Najviac ma inšpirovali impresionisti, to je taká moja srdcovka, že impresionizmus v plenéri malovali aj oni a snad som ešte taká stará škola v tej, lebo málo maliarov už takto chodí, že si stojan dá do prírody alebo do mesta na námestí. Ja skrátka zapichnem si stojan a tam to malujem naživo, ako slnko musí mať a ako to je taká sila, to je taká inšpirácia moja hlavná, dalo by sa povedať. Mimoriadne plodný autor vďaka svojmu talentu a neutíchajúcej chuti tvoriť dokázal za niekoľko desaťročí namaľovať takmer 3000 obrazov. Ich prezentácia na výstavách doma i v zahraničí mu priniesla úspech v podobe viacerých ocenení. Som pozvaný teda do Poznania, do Polskej, to je taký celoeurópsky plenér a z každého štátu jeden teda výtvarník by tam mal byť a ako zo Slovenska si vybrali mňa, tak je to taká podsta trošku pre mňa asi. Tak v Šamoríne máme plenér, také sympózium, v Banskej Bystrici, v Banskej Štiavnici, na Oravu chodím. To je taký motor, taká sila týto sympózia. Potom sám samozrejme tady po Záhoriu si malujem, to sa vezmem a idem, on čo ma inšpiruje. Prvá tohtoročná výstava v Holíckom mestskom múzeu a galérii je výberom z tvorby Jozefa Chrenu z obdobia ostatných 10 rokov. Kolekciu vyše 70 obrazov si záujemcovia môžu prísť prezrieť zdarma v útorok až piatok od 9. do 15. hodiny až do 30. apríla.